Takže zaujíma nás knižnica Skykid Learn, jedna z najpoužívanejších knižníc, ktoré sa pôjde na strojové učenie. Vidíme na konci ešte raz to slovo learn, učiť sa, ktorá má evokovať priamo tú časť strojové učenie. Potom akože veda, aj science, kit, akože to je sada nástrojov pre strojové učenie. Našou úlohou bude teda oboznámiť sa s touto knižnicou, ktorá je v Pythone a sú tam skutočne jednoduché nástroje na analýzu, práve dát a strojové učenie, čiže už sú tam hotové tie algoritmy, či už pre klasterizáciu, to znamená zlukovanie, regresiu, klasifikáciu, takže toto je knižnica, ktorú budeme dneska používať. Áno, už má tie metódy aj na predspracovanie údajov, či keď sa napríklad stretnete s problémom scoringu, alebo napríklad, ja neviem, že tam máte problémy s varianciou, akékoľvek problémy, ktoré sa stýkajú štatického spracovania, tak áno, SkyKid Learn má pripravenú celú časť na predspracovanie údajov. Používa sa pomerne jednoducho a áno, už sú tam implementované všetky možné kľúčové algoritmy, ktoré môžete použiť. Rozhodovacie stromy, náhodné lesy a podporuje vyhodnotenie. Je tu 6 kľúčových oblastí, ktoré si pôjdeme na to dať názorné príklady. Máme tu klasifikáciu, áno, veľmi dôležitá vec, ktorú potrebujeme. Máme tu regresiu. Verím, že o mnohých z týchto konceptov ste počuli, videli. Každopádne klasifikácia zatiaľ lopatisticky je o tom, že chceme identifikovať, do ktorej kategórie objekt patrí. Je to psíček, je to mačička, je to jedlo, je to nápoj, je to počítač, je to človek. Easy. Je to klient, není to klient a tak ďalej, ale akože v zmysle toho, že by to bol nejaký avatar alebo čo. Regresia regresia, alebo regression po anglicky je predpovedanie nejakého atribútu, ktorá má spojitú hodnotu spojenou s nejakým objektom. To je práve to, že máme napríklad portál na nehnuteľnosti alebo nejaké produkty a snažíme sa robiť predikciu, predpovedanie, prognozovanie, napríklad ceny nehnuteľnosti. Klastrovanie, to je to, čo mňa napríklad zaujíma, buď aj vás, o tom sa budeme dneska hodne rozprávať, to je autonské zaskupovanie podobných objektov do sád jedna skupina niečoho, ďalšia skupina niečoho a tomu sa budeme odborne nadávať klastre. Máme tu redukciu dimenzí alebo dimensionary reduction. To je zníženie počtu náhodných premení, ktoré je potrebné zvážiť. Rovnako tu máme výber modelu, to je dôležité pre neurónové siete, keď idete porovnávať, overovať alebo vyberať parametre a modely. A posledná časť je kľúčová pre všetky ostatné a to je predspracovanie. Tam áno, tam je ten data cleaning, dátové čistenie dá sa povedať. To je extrakcia a normalizácia prvkov. Takže, nejaké príkladíky. Klasifikácia. Tu nadávam do pozornosti, už som vysvetloval, že klasifikácia o tom, že snažíme sa identifikovať, že do ktorej kategórie ten objekt patrí. Príklady. Hlavne tu, tu je dôležité, že pri klasifikácii je ten výstup diskrétny. Diskrétny, pozor, nespojitý, diskrétny. Hej, keď si predstavíte nejakú jednoduchú diskrétnu vizualizáciu. Klasifikáciu môžete pekne použiť. Napríklad e-maily. Rozdelujeme e-mail na spam, nespam. Chceme robiť diagnostiku a diagnozu chorú určenie, napríklad na základe symptómov testov. Detekcia fraud alebo podvodov. To znamená, toto je podvodná transakcia, toto je podozrivá. Bežne aj Tatra banka a množ mnohé banky majú v podstate e, nástroje, ktoré sa snažia identifikovať také, že nie úplne klasické transakcie a snažia sa identifikovať, či to náhodou nie je podvod. A potom zavolať nejaký prvok bezpečnostný na vašu ochranu rozpoznávanie obrázkov, to isté. Keď potrebujeme vedieť, že toto je rastlinka, zvieratko alebo nejaký iný objekt. Ďalšia vec, analýza sentimentu, to je zaujímavá oblasť, to som si tiež jednu dobu venoval. Napríklad zoberieme napríklad, komentáre na Facebooku a určujem, že či ten tón alebo spôsob štýl komunikácie negatívne, neutrálny, či tá téma je pozitívne, negatívne alebo neutrálne komunikovaná, podávaná alebo príjmaná a jedno aj druhé. Takže viete si predstaviť, Čiže napríklad také, že politické strany takéto veci hodne využívajú ako analýza sentimentu. A klasifikácia zákazníkov, to je to, čo mňa bytostne zaujíma, že chceme rozdeliť zákazníkov na základe segmentov. Inak toto má skoro každý jeden analytický nástroj. Google Analytics, Hojar, Pivik, OVA a tak ďalej. Podľa nákupného správa, napríklad máte zákazníkov, čo sú lojálni, vracajúci sa, pravidelne objednávajú, alebo ja neviem, máte VIP zákazníkov, ktorí objednávajú nejaké drahé veci. Toto je všetko klasifikácia pozor, regresia má zase spojitý výstup. Áno, lebo tu bude nejaká jedna hodnota, je to, není to, je to toto. A spojitý znamená, že môže nadobúdať rôzne hodnoty. Regresiu som vysvetloval, že nie je nič iné, že snažíme sa robiť tie predikcie, predpovedanie. Takže v prípade regresie, či budete predpovedať cenu nehnuteľnosti, uhlia, nejaké akcie, bitcoinu, whatever, proste máte dáta, ktoré zbierate, o nejakom objekte, v prípade nenúteľnosti to môže byť rozloha, výmera, lokalita a snažíte sa predpovedať cenu tej nenúteľnosti. To isté, predpovedanie predaja, máte napríklad svoj vlastný webový portál e-shop a chcete robiť odhady predaja výrobkov na základe historických údajov a marketingových kampaní. To isté, toto je oblasť, ktorej sa venujem, pretože aj či už osobne pre naše podnikanie alebo pre iné biznisy, vy chcete vedieť, že s akými peniazmi môžete rátať v blízkej budúcnosti, naopak môžete očakávať menej kvôli tomu, že kupujete nejaké skladové zásoby, riešite napríklad nejaké pracovné zmluvy, riešite ja neviem, nejakú brigádu alebo nábor nejakých nových ľudí. <ký> Predpovedanie teploty, vážený a meteorologické údaje, takisto regresia, Analýza výkonnosti, toto je ešte hodne veľa korporátov, veľkých spoločností. Vy môžete dokonca predpovedať výkon zamestnancov na základe ich skúsenosti a vzdelania, keď máte dostatok dát. Regresia. Finančné analýzy, podobne predikcia výdavkov. To znamená, chceme ešte raz odhadovať, to som aj spomínal, náklady, zisky, akékoľvek finančné ukazovateľ na základe minulých výsledkov, ale aj trendov odvetví prípadne budúcich výdavkov alebo nákladov v domácnosti, vo firmách, whatever. Toto je regresia. A ešte aspoň jednu klastrovanie. Pozor, klastrovanie si zamätajte, že je učenie bez učiteľa a regresia ešte raz mala spojitý výstup klasifikácie diskretným. Tu je učenie bez učiteľa. Áno, čiže ešte raz, tu ako keby ten výstup my nemáme vopred daný, a máme tu opäť 6 príkladov, aby sme pochopili to klastrovanie, o poslovenský zhlukovanie, že ide o zoskupovanie podobných objektov, čo znamená, môžem segmentovať zákazníkov, hej, toto je VIP, nie je VIP, respektíve podľa toho, aké sú jeho preferencie, môžete organizovať dokumenty. Veľmi podobné techniky používajú aj cloudové riešenia, Amazon má takisto klastrovanie, Google cloudy, dokonca aj Microsoft. Čiže chcete napríklad podobné dokumenty, texty do určitých kategórií. Analýza trhu, takisto segmenty, správanie, alebo teda behaviorálne údaje, demografia, prípadne aj anomálie sú výborné. Nie len napríklad v hľadiska transakcie, ako som hovoril v bankách a poisťovniach, ako nejaká samozrejme nejaký mechanizmus na na predchádzanie týmto podvodom, ale podobne sú to anomálie v prípade napríklad softveru alebo systému, alebo aj podnikových systému. A potom tu máme biologické vzory, to je veľmi zaujímavé, ľudský genóm, RNA, proteínová syntéza alebo klasifikácia obrázkov, že áno, tuto sú podobné obrázky na základe farieb, tvárov a objektov. Možno ste videli Google vyhľadávanie klasické, tu sú obrázky, kde je dominantná červená, toto sú napríklad komiksové obrázky, to sú ľudské tváre, toto je čiernobiele. Takže, Poďme rovno si pozrieť tie príklady, vážení. Takže je najvyšší čas niečo si vyskúšať. Veď sa má nasledovne. Prvé, čo treba urobiť, je, že pôjdeme na stránku SkyKidLearn. Poďme rovno sem. Tak, každý si ju prosím vás otvorte. Aleby tam ide odkaz. A otvoril som si teraz tento tab. Tu sú veci, o ktorých som rozprával a poďme si dať príklady. Hej, to znamená, poďme si pozrieť na začiatku tú klasifikáciu. Vybral som následovný príklad na jednoduché pochopenie. Skenujete rôzne historické dokumenty, mapy, alebo máte nejaké staré papiere, kde máte dôležité dáta a už sú oskenované a vyzerá to samozrejme ako takto. Možno ste videli projekt Recapča, ktorý sa o to snaží. Poďme si ukázať príklady. To znamená, keď si otvoríte stránku SkyKidLearn, tak všimnite si, tu sú rovno, je to rozdelené na týchto 6 oblastí, ktoré sa rozprávame. A prvá je tu naša klasifikácia. No? A tu sú aj príklady. To znamená, stačí na to kliknúť a tu je rovno 5 konkrétnych projektov na klasifikáciu. A tento posledný je Recognition Handwritten Digit. To znamená, keď niekto napísal niečo ručičkou, tak. tak má možnosť priamo využiť tento koncept klasifikácie. Takže, to, čo urobíme, je, že zoberieme si tieto hotové riešenia, aby ste ich vedeli používať, takže tu nás si to môžete nakopírovať, ja to celé nakopírujem, je G takže môžete si to aj kľudne mňa skopírovať, keby ste to nevedeli nájsť, nice. ja som len to spojil to znamená, vidíme tu autorov, sú tam Berkeley oh, license, takže to môžete pekne použiť, vidíte, že na vizualizáciu sa používa stále Matpodlib, ja dneska potom použijem aj Seaborn, ano, alebo Plotly, proste použijem aj inú knižnicu a vidíme, že sú tu nejaké trénovacie dáta a tu už vidím predikciu. No, to znamená, hovorí, že toto je štvorka, toto je deviatka, toto predikuje, že osmička, tu na 0, to ale toto je osmička. Takže môžete si zobrať. Toto je jednoduchý príklad na klasifikáciu. To znamená, niekto niečo napísal rukou a chcete zistiť, že aké sú to a zaradiť tie čísla. Pri klasifikácia je dôležitý tzv. klasifikačný report, to znamená naučiť sa pre tieto konkrétne riešenia využívať a čítať tie kľúčové metriky. Takže môžete si tam potom nakopírovať aj túto ďalšiu časť. To znamená, ja jediné, čo som urobil, je, že som zobral tento classification report. Nemusíte to takto označovať, ale tu najvyšší funkcia na kopírovanie. Toto je klasický report, ktorý sa používa pri klasifikácii a klasifikačný report alebo správa je to preto, lebo tu sú kľúčové metriky pre klasifikáciu. Toto sa treba naučiť jednoducho čítať. Áno, toto je veľmi dôležité. Tu sa stretnete s tým, že máme tu prvýkrát taký pojem, ktorému sa nadáva, že Z, teda F1 skóre. Takže môžeme sa na to pozrieť, aby ste troška tomu rozumeli, že čo tu všetko je. Áno, takže toto si môžete takisto otvoriť tak, no, aspoň toto vysvetlím. Je tu niekoľko stĺpcov. Tuto prvé, to classification 0 až 9, to asi každý chápe, že máme tam číslo od 0 po 9, áno? čiže máme tam reálne 10 tried. Máme tu ďalší stĺpec precision, to je presnosť. Toto je miera správnych pozitívnych predpovedí k všetkým predpovediam tých pozitívnych tried. Víte, že 0 sa pomerne dobre predpoveda, je tu jednotka, jednotka 0,99, čiže najhoršie, keď sa pozriete, že čo sa predpovedá, tak ide o to, že čo má v odzovkách to najnižšie číslo. Áno, a samozrejme, čo má vyššiu presnosť, je to samozrejme lepšie. Takže vidíte, že deviatka môže mať trošička problémy, trošička, alebo tu na tá osmička, hej, alebo sa podobá na šesku. Dobre. Ďalej tu máme tzv. recall. To je citlivosť, alebo, alebo je tzv. miera správnych pozitívnych predpovedí ku všetkým skutočným pozitívnym hodnotám. A máme tu veľmi dôležitú metriku, ktorú vysvetlím, a to je F1 skóre. Toto nie je nič iné, že so štatisticky sa používajú rôzne priemery používajú, každý určite pozná aritmetický priemer, hej, ste robili priemer známok alebo čokoľvek. Toto je konkrétne harmonický priemer, ktorý nemá problémy samozrejme s tým, že aby sme sa rozumeli, tu nás sa nepredpokladajú záporné hodnoty, takže keď máte priemer klasický, aritmetický, tak on je náchylný na chyby vplyvom nejakých extrémne vysokých hodnot alebo nízkych. Tu nám máme harmonický priemer presnosti a citlivosti. Je tu ešte stĺpec support podpora, toto je počet skutočných prípadov v tej testovacej sade pre každú triedu. A ešte, keď si všimnete po touto tabulečkou, vidíte také, že accuracy, presnosť, toto je celková miera správnych odpovedí modelu, čiže tam 0,97, áno. To naznačuje, že ten model funguje veľmi dobre. Víte 0,97%, takže funguje veľmi to dobre na celej tej testovacej sade, môžeme skonštatovať. Máme tu ešte také dve ďalšie metriky, je tu, že makro AVG, to sú priemerné hodnoty pre presnosť, citlivosť a to F1 skóre. To je vypočítané bez vážených tried a to znamená, že každá trieda má rovnakú triedu. Možno si pamätáte, že mali ste, že priemery vážené, nevážené, keď je niečo nevážené, tak to znamená, že má to rovnakú váhu a pod tým je vážené, hej, že weight, average. Toto sú priemerné hodnoty, ktoré zohľadňujú práve počet prípadov v tých, týchto triedach, to znamená od 0 po 9, keď tie triedy sú zase ano, vážené, nevyvážené. Dobre, takže to aby sme rozumeli a ešte možno k tomu F1 skore, aby sme boli o, múdri, hej. Tak vidíte, sú tu nejaké veci zo štatistiky, ktoré sa treba naučiť, lebo keď budete prácať s klasifikáciou, tak to je to podstatné. Áno. Ja vám to potom dám aj vyplnené. Čiže toto F-score, alebo aj F-1-score, je metrika, ktorá sa používa na vyhodnotenie výkonnosti týchto klasifikačných vlád. Čiže keď budete riešiť klasifikáciu tak budete potrebovať pracovať s F alebo F1 score, lebo tu sa kombinuje presnosť, tá precision a návratnosť, to teda tá citlivosť, ten recall do jednej hodnoty, že zoberte, že vydávate tento precision a tento recall do pomeru. Čiže toto je vzorček na, na, to, ako sa počíta to F1 score. Čiže to je ešte raz, keď sa pozriete, to je len harmonický priemer presnosti a tej citlivosti, návratnosti. No a keď sa nad tým zamyslíme, to je hodnota medzi 0 a 1. Ak je tam jednotka, znamená to, že ten model by mal perfektnú presnosť a aj návratnosť. Ak by tam bola nula, to znamená, že to je úplne katastrofa, že zlá presnosť a návratnosť. Takže zopakujem to. Máme tu tzv. precision. Áno. To znamená, máme tam presnosť doslova. To nám meria, že koľko z tých klasifikovaných položiek je správnych, z tých, ktorých model označil za relevantné, a máme tu citlivosť, alebo niekto tomu nadáva návratnosť, toto nám meria, že koľko z celkového počtu relevantných položiek bolo tým modelom správne klasifikovaných. A toto dávame do pomeru. Hej, že budete tu mať rôzne dáta a vy potrebujete samozrejme poprvé povedať a klasifikovať, ktoré poprvé sú relevantné elementy, sú skutočne pozitívne, potom môžete mať falošné pozitívne, môžete mať samozrejme skutočné negatívne a my samozrejme nazveme tie true pozitív", pozitív, hej, to je to podstatné. Čiže toto F1 alebo F score je vhodné, keď potrebujete vyvážiť tú presnosť a tú citlivosť v situáciách, keď sú napríklad tieto uh, falošné alebo teda falošné, pozitívne a falošné, negatívne, rovnako dôležité, keď práve rieši tú detekciu podvodov, medicínske diagnózy alebo rozpoznávate spam. Čiže aby sme aspoň vedeli niektorú z týchto reportov troška čítať, takže by sme tomu rozumeli. Dobre. Regresia. Áno, poďme sa povedať napríklad na regresiu. Opäť vždy tu je odkaz, že odkiaľ si môžete rovno zobrať tú regresiu. Takže poďme sa tam pozrieť, čo som si pre vás Úplne jednoduchá regresia. Toto je, sú ľudia, ktorí majú diabetes, že bajme sa o medicínskej diagnostike. Potrebujeme predpovedať atribút so spojitou hodnotou. Áno, čiže pozeráte napríklad na hladiny cukru alebo hladiny diabetu. Takže opäť je tu pod tým rovno zdrojový kód, takže tu na kliknite, skopirujte. Alebo to teda môžete kopírovať odo mňa, to nechám na vás, a teraz riešme teda regresiu šubosem. Tak, už tam máme rovno na konci aj matplodlík, máme tu plťku, takže vidíme body, ktoré sme vykreslili na kanvas, na tento graf A čo urobíme? No, šupsen spojnicu. Áno, to je tam vďaka tomuto plottingu a scatterplotu. Čo tu máme vypočítané? Koeficient determinácie, základná vec, to je to R na druhu. Áno, vek je to, že miera spolahlivosti, čo je zlý preklad. Takže toto je R na druhú. máme tu aj min square error, máme tu chybu, máme tu koeficienty, áno, pre ten sklon. Takže, toto je takisto krásna ukážka, čiže tu na... Samozrejme, robíme to, že vidíme tu takúto peknú priamku, ktorá ukazuje, že ako sa tá lineárna regresia pokúša nakresiť tú priamku, lebo sa snažíme napríklad minimalizovať ten zvyškový súčet štvorcov, ktoré máme medzi pozorovanými odpovediami áno, a odpovediami, ktoré sú predpovedané to lineárnou aproximáciou. Takže koeficient determinácie, koeficienty, aj ten zvyškový súčet štvorcov tu máme, takže keď chcete predpovedať, áno, spojitú hodnotu ktorá je spojená s tým objektom. Takže clustering. Ano, chceme hlavne sa tohto zaober, týmto zaoberať, keď máme napríklad neoznačené údaje. Chceme automaticky zoskupovať podobné objekty do SA, takže tu budete mať jednu, druhú, tretiu, alebo vidíte rôzne typy, ktoré môžeme mať na základe napríklad rôznych atribútov tých našich dát. Zase môžete kliknúť tu na tento príslušný odkaz, aby ste vedeli, odkiaľ ten príklad je. Áno. Čiže tu na ten príklad, takže si ho môžete rovno skopírovať. Alebo to môžete kopírovať odo mňa, to nechám na vás. Takže jednoduchý príklad, kto chce na clustering. Poďme sem. Takže, o, zatiaľ, aby sme rozumeli, ja ten clustering potom vysvetlím dopodrobná, Ukážeme aj, aj si to naprogramujeme spolu. Toto je konkrétne k -means. Takže Takýmto spôsobom vytvárame, toto sú tzv. zhluky alebo odborné klastre, ktoré tu máme možnosť vidieť. Tak, úplne jednoduchý príklad na klastring na zlukovanie. Tak, poďme si túto časť dokončiť. Redukcia dimenzí. Ja som zvolil príklad, ktorý je pomerne priamočiary na ľahké pochopenie. Dekompozícia ľudských tvári. Tu by som mal napríklad ľudskú tvár a ten model je zbytočne komplexný, keď máte napríklad senzore, de detektory tváre, či je tam aj tečkový tvar, prenos a pre oči a chcem robiť takúto redukciu <coughs> pomocou algoritmu SVD. Takže chceme znížiť počet náhodných premenných, takže môžete sa pozrieť aj na túto dekompozíciu tvári. Opäť kliknite, je tu Dataset Faces Decomposition, takže to môžete celé nakopírovať, je tam 400 ľudských tvári, Takže vyskúšajte si aj tú redukciu. Takže ja sem šupnem. Tak. Toto prvé je, že sa mi stiahne z tohto portálu Fixer práve ten dataset v tých 400 tvári. rozdel som to na dve časti. A tu na už si potom pripravím rovno aj tie výsledky. Takže tuto len sme spracovali ten dataset v tejto prvej časti, že áno, máme ho stiahnutý a tu na v tomto ďalšom som si ho vykreslil. Takže urobil som si tzv. plot gallery. To znamená, chceme urobiť takýto jednuchý kanvas, kde som si vykresil tie tváre z toho datasetu. No a keď chceme použiť nejaký algoritmus, napríklad PCA alebo SVD, tak tu na už sme použili tú redukciu a vidíte, že ten obraz sa zmenil, stále vieme identifikovať sú tam ľudské tváre, či sme urobili redukciu dimenzie. Dobre, Ďalšia vec, výber modelu multimetrické alebo multimetric uh, evaluation alebo vyhodnocovanie, keď idete uh, porovnávať, overovať rôzne modely aj pre neurónové siete, opäť tu je príklad, takže si ho môžete rovno zobrať. Áno, potrebujete práve riešiť trénovací a testovací dataset a data a presnosť a potrebujete vyhodnocať, ktorý model je lepší. Takže toto je hlavne pre učenie s učiteľom. Takže opäť môžeme si sem skopírovať ten príklad. Najčastejšie, keď budete používať nejaký TensorFlow alebo SkyKidLearn, tak veľmi často, alebo nejaké iné rozhranie, tak veľmi často tam máte takýto gráf, na ktorý sa nanáša tzv. presnosť. A potom ju tu vidíte, máme ju pekne vykreslenú. Môžete porovnávať, že OK, tu nám máme takúto presnosť, pre trénovacie dáta a tu navidíme pre testovacie dáta. Porovnávate potom aj s rôznymi ďalšími modelmi, že ktorý sa lepšie natrénoval, ktorý má lepšiu presnosť. Dobre. A ešte tu máme jeden príklad na predspracovanie. Tomuto sa dneska budeme seriózne takisto venovať, že si to na manuálne. Tu sú konkrétne tri stratégia na predspracovanie, vidíte, tzv. diskretizácie, uniformné, kamins alebo kvantilové. Opäť môžete zobrať príklad tu na pre konkrétne typy stratégií, áno, pre diskretizáciu hodnú to znamená, chceli by ste izolovať tieto jednotlivé časti a pracovať s tým podľa príslušnej stratégie. Takže toto sú tzv. diskretizované kódovania, ktoré môžete použiť v rámci predspracovania, takže ja to tam opäť vložím. Sú tam všetky tie tri stratégie použité, aby ste si mohli robiť obrázok, ako vyzerajú takže ja ich sem rovno prásknem a výsledok je tento náš pekný Canvas graf. Takže vidíme tu poprvé vstupné dáta a tu na vidíte aplikáciu tej konkrétnej stratégie pre diskretizáciu hodnot. Dôležitá vec, prosím vás, tu na samozrejme sa vyžadujú znalosti zo štatistiky, že keď neviete, čo je diskretizácia hodnot, nic si z toho zatiaľ nerobte, toto je rýchokurs zatiaľ geniality na prehľad týchto našich machine learning techník a rôznych algoritmov. Takže na aby by si mali obrázok o tom, že, mh, že čo je klasifikácia, čo je regresia, čo je clustering. Aj si zatiaľ mali, ak sa hovorí šajnu, a vedeli si to aspoň troška zaradiť v hlave, že, mh, že čo to asi budeme robiť. Dobre. Takže toto, aby sme zatiaľ sa, sa chytili. A ešte jednu vec, ktorá nás čaká, to si budeme programovať manuálne. Ukážeme si, dneska si vysvetlíme, čo je dendrogram. Vyzerá to podobne ako nejaký rodokmeň, ale nechajte sa samozrejme zbytočne napáliť. Takže pri zlukových analýzách Budeme používať tzv. dendrogramy, takže si môžete nejaký dendrogram krásne vykresliť. Pozorno sa to nečíta z hora smerom nadol, ale z dola nahor, čo je prvý taký fail, keď to človek vidí prvýkrát. Tento, toto je typ grafu a vizualizácie, diagramu, ktorý sa budeme učiť používať. Takže na začiatku v podstate všetky body sa použijú a potom sa to rozdeluje podľa zlúkov, to si vysvetlíme. Takže toto, čo vidíme, je diagram, ktorý zobrazuje hierarchickú štruktúru pre clustering zlukovanie, ale používa sa to aj na klasifikáciu, či toto môžete používať či už v analýze, na clustering na zlukovanie, aj na klasifikáciu a chcete vizualizovať, že ako sú tie objekty zoskupené do tzv. klastrov. No, takže, a tuto konkrétne sme používali tzv. Uh, aglomerative clustering. Áno, to si ukážeme. Dobre, môžete si dať ešte jeden klaster, taký známy, tzv. iris data, to je taká pekná kvetinka, možno ste videli. Nejak na tom je strašne veľa rôznych uh, projektov. Toto je iris, kvietok, kosatec po slovensky. Tak si môžete dať ešte jeden dendrogram. Uh, Áno, pre dataset iris. Tu je tzv. Chcel som sa dostať k tomu, že SkyKid Learn má priamo už strašne hotový hotových datasetov, ktoré na vás čakajú, môžete ich začať používať. Jeden z nich je tzv. Iris, ten je z Ak budete čítať aj nejaké knihy alebo nejaké návody, tak skoro všetky začínajú priamo týmto kosacom, týmto Irisom, ktorý chceli identifikovať, čo je to za typ kosaca, ako sa rozdelujú podľa stonky, kvetu a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je ešte ukážka opäť klasterizácie. A týmto, Týmto príkladom na konci, konkrétne tej klasterizácii slukovne sa budeme venovať a to si budeme programovať. Nie tento, tieto konkrétne skripty, ale ja si mám iné príklady pripravené. Takže aby ste robili obrazov, že toto je, čo je nás zaujíma. Vysvetlíme si dopodrobne tieto dendrogramy a ten clustering. Takže zatiaľ, aby ste mali obrázok o tom, že aké ešte raz konkrétne algoritmy na strojové učenie a typy máme v dispozícii. OK, a videli sme F1 skóre. A ešte jedna vec, predtým, než túto čas uzavrieme. Ľudia sa ma často pýtajú, čo si mám prečítať, či mám začať, keď som napríklad začiatočník, mám nejaké, povedzme, skúsenosti s programovaním v Pythone a chcem sa ponoriť do toho strojučenia. Keď môžem odporučiť jednu jedinú vec, je to Giuseppe Canale, je to jeden talianský, nazme to influencer, ale on je reálne dátový vedec. A poprvé, Výborná kniha od neho je Mastering Machine Learning. Keby som len jednu knihu mal odporúčiť, to táto dá sa kúpiť na Amazone. Ale, vážení, na stránke xb.at je rovno pripravený, že je to takzvaná kuchárka, čo, sa, čo sú nielen na recepty, ale na programovacie jazyky. Ak si otvoríte xb.at, tak vždycky tam máte, že téma a rovno hotové riešenie v Pythone. Čiže napríklad typy premených v Python datasetoch. Nech sa páči. Nezávislé premené, závislé, čo sú interakčné premene, latentné premené a tak ďalej a tak ďalej, korelované. 15 najpoužívanejších e, algoritmov strojové učenia v Python. Klikneš a ideš. Tu je napríklad to SVM, -ko, Support Vector Machine, ktorý sme videli. Alebo Random Forest, ktorý sme tiež videli, náhodné lesy. Rozhodovace stromy, vidie, tu je zase aj ten Iris. Stačí len kliknúť a už to môžeš skopírovať do Jupiteru a trénuješ, učíš sa. Tu je logistická regresia, lineárna regresia. Čiže normálne proste sem ideš a môžeš trénovať. Čiže keď odporúčam jeho knihu a rovnako odporúčam tento jeho portál, to je v podstate ako keby podporný materiál, ktorý on dodáva k tej knihe a môžete ho použiť bezplatne. Takže normálne zobereš a môžeš začať trénovať. Takže vidíme, že toto som napríklad zobral príklad na lineárnu regresiu, sú tu vygenerované vzorové dáta, vytvorí sa pre lineárnu regresiu, ofituje sa to a chceme urobiť, že je tu napríklad hodnota 1, 2, 3, 4, 5 a tu je 2, 4, 5, 4, 5, to je k tomu výstup. A ja chcem zistiť, že aké tam bude 6, aká tam bude hodnota. No, na základe lineárnej regresie predpovedáme, že to bude 5,8 a máš jednoduchý príklad na lineárnu regresiu. Hotovo. Takže určite odporúčam, či už si kúpi túto knihu, alebo prejsť si tieto príklady. A áno, on má dokonca na TikToku svoj vlastný, nazvime to, kanál alebo profil, ktorý odporúčam sledovať a má tam aj tieto príkladíky. On je veľmi aktívny. Víte, tu toho hodne. Ja dneska budem používať úplne iné príklady, ktoré sú tu zámerne, aby ste si toto mohli doma popozerať. Takže čokoľvek vás bude zaujímať zo strojov učenia Víte, tu toho habadej, tak nech sa páči, toto odporúčam všetkými, takže Giuseppeho kanále ho odporúčam všetkými desiatimi. Znie to ako kanál, ale nie je to kanál, no. Takže vidíte tu na Chessboard Grains, Chain Methoding. Takže toto odporúčam všetkými desiatimi, napríklad tu na vidíte, môžete analyzovať airline ticket, anomálie v grafoch a tak ďalej. Dobre, takže toto, keď mám odporúčiť jednu jedinú vec a ešte si môžete pozrieť, ale tiež na prvý kniž, ktoré som prečítal, tento Building Machine Learning System with Python od Willy uh, Richard a Louis Pedro Coelho. Takže toto je pak publishing, takže tieto dva zdroje sú na začiatku fajn, okrem samotnej dokumentácie, ktorú tam máme. Dobre.